nič nové na svete. Milovníci populárnej hudby, pozor, pozor! Rebete sa vracia! Zahoď svoje starosti. Znie mi pieseň, Hity 70. rokov, nestarnúce melódie, šlágre, evergreeny a slovenská klasika. oh mami, mami blue, oh mami blue. Úspech so mňa padá, stále smolu má slovenské tango. Tieto skutočné hity vám prinášajú speváci Lidia Volejníčková a Martin Jakubec. Pláňou ťahnú vozy v bledom ráne cestou známou. Halo tam, Preto neváhajte a oprážte piesne vašej mladosti a spievajte ich s nami. Vystúpenia spevákov a CD objednávajte na uvedenom telefónnom čísle. takú pieseň môj, čo nám všetkým rozohrela hlas. Potom s nami pohár vodky dopil, pieseň znela v ten májový čas.